Medzi podujatia organizované mestom Snina v spolupráci so Zborom pre občianske záležitosti sa zaradili príjemné stretnutia ľudí, ktorých spája životné jubileum. Jedno z týchto podujatí sa konalo aj 6. decembra v deň svätého Mikuláša v dôstojných priestoroch Sninského kaštieľa. Do pamätnej knihy mesta sa tentokrát slávnostne zapísala približne 100 jubilantov, ktorí svoj sviatok oslavujú v posledných 3 mesiacoch roka. Popoludne im spríjemnili mladí folkloristi so šiňavý pásmom vianočných piesní a koliet. Kaštieľom sa ozývala ľudová hudba a zvučné hlasy mladých dievčat. Prievodného slova sa výborne ujala sninská matrikárka Ľuba Latová. Prítomným sa prihovoril primátor mesta Štefan Milovčík. Všetkým zaželal predovšetkým veľa zdravia, ešte mnoho krásnych chvíľ strávených v kruhu rodiny a dobrých priateľov a spokojnú jeseň života. Určite všetci prežili pekné, možno že aj ťažšie chvíle, nakoniec tak ako život každého človeka, ale dnes sme ich zavolali preto, aby na všetko to, čo nebolo dobré, zabudli a verím, že takto je, aby si túto chvíľku odnesli aj v nadchádzajúcich Vianociach všetci domov. Citlivé a dojímavé verše zazneli v podaní recitátorky Danky Mindokovej. Slová vďaky patriace jubilantom vyjadrili svojím vrúcnym spevom aj ženy zo Zboru pre občianske záležitosti. Príjemného stretnutia, na ktorom si spoločne pripomenuli okrúhle narodeniny, všetci jubilanti odchádzali s darčekom a pekným zážitkom. Veľmi dobre pripravené bolo to na jednotku a veľmi sa mi páčili tie devčata. Chcem sa poďakovať za všetkých 70-tníkov, že sme sa dožili zdraví, šťastie a že sme mohli prísť dneska na toto stretnutie. Ďakujem aj panu primátorovi a Zboru pre občianske záležitosti. Danke za krásnu baseň a Ľubke, krásny aniel, len krídla jej chýbali. Bolo to krásne, bolo to úžasné. Teším sa, že máme takú akože povinnosť, akože mesto možno, že nezabúda na jubilantov. Prekrásne to spievali, naozaj všetka česť, že mladí sú ochotní ešte sa zapájať a obnovovať tie zvyky, ktoré dakedy to bolo samozrejmosťou. Dneska sa naspäť vracáme do tých čias, že do svojich mladých čias, tak by som povedala. A dúfam, že sa to nevytratí. Prežila som to veľmi pekne, páčilo sa mi to, dievčatá veľmi pekne vystupovali, bolo to veľmi pekne pripravené. Ľudia si to užijú, no. Lebo, viete, dôchodkári majú už taký jednotvárny život. Sme šťastní obidvaja s manželom, že sme sa dožili takých prekrásnych rokov. A čo sa týka mesta prekrásne a ďakujeme panu primátorovi aj pani Latovej, pani Mondokovej za prekrásne slova, ktoré nás dojali, mňa osobne k slzám. Zo Sniny Iveta Buraľová.